Vítame vás v kúpeľnom meste Trenčianske Teplice. Nachádzame sa v srdci hôr na okraji mesta smerom na Motešice. Tu vám ponúkame na predaj rekreačný pozemok, určený na relax a oddych v prírode. Tento pozemok má výmeru 2200 m štvorcových a je vhodný na potenciálnu výstavbu rekreačných chát. Moje meno je Soňa Klof a túto ponuku nájdete v našej realitnej kancelárii VFG Reality.